Moje meno je Zdeno a som váš nový youtuber. Toto je môj dobrý kamarát Maťo. A toto tiež dobrý kameraman a kamarát Kubo. Čaute. Takže, prišiel som vám natáčať Unboxing. na nové švajčiarske hodinky. Idem vám ich ukázať. Tam, taradá. Toto sú moje nové hodinky značky Gucci, ktoré stáli 75 eur. Takže, zasadím si ich na ruku. Počkajte. A máte moderný spinner. Tu sú hodinky a tu spinner. A na dnes sa s vami lúčim a keď budem mať 15 lajkov, tak natočím druhé video. Maťo, Zdeno a Kubo! Čau. Dovi.